Ježiš vyšiel so svojimi učeníkmi za potok Cedron. Tam bola záhrada. Vošiel do nej on i jeho učeníci. O tom mieste však vedel aj jeho zradca Judáš, lebo Ježiš sa tam často schádzal so svojimi učeníkmi. Judáš vzal kohortu a sluhov od veľkňazov a farizejov a prišiel tá s lampášmi, fakľami a zbraňami. Ale Ježiš, keďže vedel všetko, čo malo na ňo prísť, popodišiel a opýtal sa ich. Koho hľadáte? Ježiša Nazareckého. Ja som. Koho hľadáte? Ježiša Nazareckého. Povedal som vám, ja som. Keď teda mňa hľadáte, týchto nechajte odísť. Tak sa malo splniť slovo, ktoré povedal, z tých, ktorých si mi dal, nestratil som ani jedného. Schovaj meč do pošvy. A nemám piť kalich, ktorý mi dal otec. Vojaci odviedli Ježiša pred Anáša. Povedz nám, aké je tvoje učenie? Ja som vždy verejne hovoril svetu a nič som nehovoril tajne. Vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa schádzajú všetci Židia. Prečo sa pýtaš mňa? Opýtaj sa tých, ktorí počuli, čo som hovoril. Oni vedia, čo som hovoril. Tak to odpovedáš veľkňazovi. Ak som zle povedal, dokáž, čo bolo zlé. Ale ak dobre, prečo ma biješ? A tak ho Anáš zviazaného poslal ku Kajfášovi. Šimon Peter tam stál a zohrieval sa. I pýtali sa ho. Nie si aj ty z učeníkov toho človeka? Nie som. Aj ty si z jeho učeníkov? Nie som. A nevidel som ťa v záhrade? Veď vravím, že nie. A v tom zaspieval kohút. Od Kajfáša viedli Ježiša do vládnej budovy. Bolo už ráno. Ale oni ho do vládnej budovy nedoviedli, aby sa nepoškvrnili a mohli jesť veľkonočného baránka. Preto vyšiel von za nimi Pilát. Akú žalobu podávate proti tomuto človeku? Keby tento nebol zločinec, neboli by sme ti ho vydali. Vezmite si ho vy a súďte podľa svojho zákona. My nesmieme nikoho usmrtiť. Si židovský kráľ? Hovoríš to sám od seba? Alebo ti to iní povedali o mne? Bari som ja Žid? Tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si vykonal? Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je stadiaľto. Tak predsa si kráľ. Sám si to povedal. Ja som sa na to narodil a na to som vyšiel na svet, aby som vydal svedectvo o pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Čo je pravda? Ja na ňom nenachádzam nejakú vinu. Je však u vás zvykom, že na Veľkú noc vám prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Toho nie, Barabáša. A Barabáš bol zbojník. Vtedy Pilát Ježiša vzal a dal ho zbičovať. Vojaci uplietli z trnia korunu, položili mu ju na hlavu a odeli ho do purpurového plášťa. Prichádzali k nemu a hovorili, buď pozdravený, židovský kráľ, a bili ho po tvári.
Pozrite, privádzam vám ho von, aby ste vedeli, že na ňom vinu nenachádzam. Hľa, človek. Vezmite si ho a ukrižujte. Ja na ňom vinu nenachádzam. My máme zákon a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydával za Božieho syna. Odkiaľ si? So mnou sa nechceš rozprávať? Nevieš, že má moc prepustiť ťa a moc ukrižovať ťa? Nemal by si nado mnou nejakú moc, keby ti to nebolo dané zhora. Preto má väčší hriech ten, čo ma vydal tebe. Hľa, Prepustíš, nie si priateľom cisára. Každý, kto sa vydáva za kráľa, stavia sa proti cisárovi. hľa, váš kráľ. Nemáme kráľa, cisára iba. Vášho kráľa mám ukrižovať. Nemáme kráľa, iba cisára. Ukrižuj ho. Tak si ho berte a ukrižujte. Sám si niesol kríž a vyšiel na miesto, ktoré sa volá Lebka, po hebrejsky Golgota. Tam ho ukrižovali a s ním iných dvoch, z jednej i druhej strany, Ježiša v prostriedku. Pilát vyhotovil aj nápis a pripevnil ho na kríž. Bolo tam napísané Ježiš Nazarecký, židovský kráľ. Tento nápis čítalo mnoho Židov, lebo miesto, kde Ježiša ukrižovali, bolo blízko mesta a bol napísaný po hebrejsky, latinsky a grécky. Židovskí veľkňazi povedali Pilátovi, nepíš židovský kráľ, ale on povedal, som židovský kráľ. Pilát odpovedal, čo som napísal, to som napísal. Keď vojaci Ježiša ukrižovali, vzali jeho šaty a rozdelili ich na 4 časti, pre každého vojaka jedno. Vzali aj spodný odev. Ale tento odev bol nezošívaný, od hora v celku utkaný. Preto si medzi sebou povedali, netrhajme ho, ale losujme on, či bude. Aby sa splnilo písmo, rozdelili si moje šaty a o môj odev hodili lós. A vojaci to tak urobili. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky Mária Kleopasova a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke, žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi, hľa tvoja matka. A od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Potom Ježiš, vo vedomí, že je všetko dokonané, povedal, aby sa splnilo písmo. Žij s ním. Bola tam nádoba plná octu. Nastokli teda na izop špongiu naplnenú octom a podali mu ju k ústam. Keď Ježiš okúsil ocot, povedal, je dokonané. Naklonil hlavu a odovzdal ducha. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným polámali nohy a sňali ich, aby nezostali tela na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvy, kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. A ten, ktorý to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že hovorí pravdu, aby ste aj vy uverili. Toto sa stalo, aby sa splnilo písmo. Kosť mu nebude zlomená. A na inom mieste písmo hovorí, uvidia, koho prebodli. Potom Jozef z Arimatei, ktorý bol Ježišovým učeníkom, ale tajným, lebo sa bál Židov, poprosil Piláta, aby mu dovolili sňať Ježišovo telo. A Pilát dovolil. Išiel teda a sňal jeho telo. Prišiel aj Nikodém, ten, čo bol kedysi u neho v noci. Priniesol asi 100 libier zmesi mirhy s aloou.
Vzali Ježišovo telo a zavinuli ho do plátna s voňavými olejmi, ako je u Židov zvykom pochovávať. V tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nik neležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný deň a hrob bol blízko. Počuli sme slovo Pánovo.